Takže vítam vás priatelia u ďalšieho videa. Toto video je trošku mimo plánovaný kontext. Plánovaný kontext je konečne začať zvárať zváračkou od Waveoru MIG 250, ktorá je plne profesionálna zváračka, avšak tak ako sa snažím proste konečne urobiť inštaláciu, dať všetko dokopy, zintegrovať veškeré systémy, tak mi stále niečo bráni a včera som zváral MMA elektródov kotlovú liatinu šedú. No a pri tom zvárení alebo zváraní som zistil, že mi nefunguje stmievacia príľba, ktorú som si síce kúpil pred pár rokmi, presne v roku 2012 som ju ešte z eBayu objednával. Nebola to najlacnejšia príľba, no ale teda akože myslel som si, že také veci sú na celý život. Hej, a nie je tomu tak. Tak som samozrejme potreboval vedieť, prvne začnem zvárať MIG-MAG metódou, respektívne MAG metódou, lebo to je aktívny plyn CO2. Ten MIG, neviem, tam sa tuším používa argón čistý, ale argón čistý sa pri MIGu nikdy nepoužíva, len ten tzv. Korgón. No ale to je jedno. Jednoducho som vymontoval vlastne črevá, ktoré tu vidíte z tej stmievacie príľby, a teda sa mi to podarilo celkom dobre rozlúsknuť, bez toho, aby som to nejak zničil devastačne. Takže to len trošku, je to na takom lepidle. No a ako tu môžete vidieť, sú tu dve dobíjateľné baterky, ktoré predpokladám, idem si to preniesť hore, kde mám meracie zariadenia špičkové, ktoré predpokladám, že tieto baterky nebudú vykazovať napätie, lebo sú aj spuchnuté. Ale nie moc, ale sú spuchnuté, hej. Ale nie moc. No, takže ono vlastne preto mi to nestmieva, lebo tie baterky akoby sa potrebujú dobíjať, miesto toho, aby vlastne aktívne stmievali ten LCD displej, alebo v podstate je to kryštalický displej, že áno. A tuto je slnečný kolektor a tuto sú pravdepodobne fotosenzorické nejaké, vyzerajú jak infrared, ale malo by to byť na UV žiarenie skôr nastavené, lebo na infražiarenie to neviem, možno to aj na infražiarenie má reagovať. Problém je, že skrátka, keď to aj chce zareagovať, tak tým, že tie baterky sú vybité, tak jednoducho to nevie zareagovať. Takže vec je asi taká, že táto stmievačka sa potrebuje nabíjať. Ja som to už zistil pred pár rokmi, ale ešte to nebolo také kritické, lebo nebolo, koľka to je, 15. februára, čo je dneska, vonku zima, nasnežené. Slnko sme už nevideli asi 2 mesiace v našom regióne, takže totálna kataklizma. No a táto príľba, aby tomu bolo ešte dokonáno, tak je uložená v skrini samozrejme, nenechávam ju slniť na slnku, ale vyslovene tieto príľby musíme vyťahovať súčasne s našimi citrusmi na slnko a jednoducho ich mať na slnku. Takže ja to teraz idem skúsiť nejak, povedzme, intenzívnym svetlom dobiť, alebo pozisťovať, čo s tým viem urobiť. Ja to oči potrebujem, na rozdiel od krtka. Takže stmievačka nestmievala zjavne preto, že sú tu nejaké baterky. Tie baterky sú evidentne nabíjateľné, takže my bez zbytočných kecov pristúpime k meraniu. Myslím, že tento bod, aha, áno, tu je to. Počkať. Áno, je tam nejaký tenký drôtik. Takže tam je to viditeľné. Takže pristúpime k tomu, že zmeráme nejak údaje. Ja to musím trošku na tú kameru, lebo ja sa tu tisnem s kamerou. Totiž to mám iba taký klasický stojan. A no čo sa nám stalo? To bolo zapnuté.
merať. Zaujímavé, že by sa mi baterka vybila aj v tomto merači. Taká koincidencia. No vyzerá to. No zaujímavé. Čakaj, ako to ide. Zamknuté, odomknuté, aha. No tak toto sa nemohlo tieto varty vybiť, veď to sú... Čo sa zaujímavé toto? Tu ste teraz boli svedkami takého javu, že keď sa niečomu nepraje, tak vidíte, normálne vám prístroj z vyššej moci sa pokazí. No už to ide. No to bolo zaujímavé toto, jak mi vypadol ten prístroj, lebo to sa stáva jednou za 200 let. Lebo potom je to nejaká vyššia moc v tom. No, veľa z toho videa teda nevidíte, lebo ale no aj tak ho vypína. To nie je divné toto. Aha. Nevypne ho. Baterka svieti. No, že či sú slabé tie baterky. No dobre, ideme rýchlo merať, pokiaľ sa nám dá merať. Takže vlastne toto a toto, ja neviem, ktorý je plus a ktorý minus. Ale má to 2,8 V. Takže hlavne vidíte pre ten kábel. Takže má to 2,859 V. A teraz túto druhú baterku. No poď, pokiaľ mi nevypneš. Tiež má 2,856 V. Teraz je otázne, sú nejaké uzemňovacie niečo. Teraz je otázne, že či sú tie baterky prepojené. Takže ideme vyskúšať toto s týmto. 1 ohm. OK. – 0,4 ohmu. Ale prečo sú tu? To sú iné čípy. Ináč ako na to, že ak je to jednoduché zariadenie, tak je tu neuveriteľne veľa elektroniky. Keď si to približíme, že sú tu nejaké riadiace mikrokontrolery. Keby som to nevyskratoval. A ono to vyzerá, že ľava a pravá strana, ale nie je to tak až identické. Ešte by sme si mohli skúsiť zmerať skratový prúd tých batériek, keďže oni už nejaký veľký nebudú mať. Predpokladám. Takže dáme 10 ampérov. To AC, ale to sú... Počkaj, DCL, ACL. Pozerám, lebo na tomto som ampére iba musia byť. Ohmy, volty, nanofarady, auto, volty. To sa bude niečím iným prehadzovať. To je high voltage. Že by to automaticky meralo. Mám tu aj iný svoj prístroj nejaký, nemám. Teda mám kliešťový, s tým si nepomôžem. No. Toto je svetlo asi nie, áno, to je nejaké... Aha, to je, naozaj sú slabé baterky, lebo svetlo ledva svieti. 10 V, 10 ampérov maximálne, takže mám to na 10 ampéroch. Len neviem, jak tie ampére dostať tam. Nanofarady auto. Tak uvidíme.
to nejak si nereaguje. A nemám tu ani žiadnu takú nejaké zariadenie, na ktorom by som to mohol testovať. Neviem teda, jak sa tie ampere tam ampere voltage select. Tu je select. Podľa toho návodu vlastne tu je select, tlačidlo je toto. A malo by sa tam vlastne vyberať medzi týmito, hej, podľa tú logiku. A vlastne len sa prepojí na ten bočník vnútorný a že mi to vôbec neselektuje NCV, neviem čo je NC. NC voltage, toto je, jedno je proste, že toto je NCV senzor. Aha, toto je NCV senzor, čiže to je vlastne non-contactable alebo non-contact voltage alebo non-contact voltmeter. V zásade tu je malá indukčnosť a ona dokáže merať vlastne bezkontaktne. No až na to, že maximálne 10 amperov. Až na to, že neviem, jak sa s týmto meria. Ale je aj možné, musím si teda zobrať do pivnice druhý voltmeter, ktorým viem merať aj prúd. Takže čus za chvíľu. No, takže nebudem merať ten prúd, ako som skončil to predchádzajúce video, ale urobím trošku hneď ten ďalší experiment, lebo na to, myslím, prípadne mi to, že zbytočné. Tuto mám taký celkom silný reflektor, hej. A jednoducho, ja to teraz pokúsim sa to napojiť na tieto meracie klieštiny alebo cvorky, tie baterky, aby som s tým mohol manipulovať. Teraz neviem, ktorý je plus, je hnedý, hej. Nemusí to byť plus na plus, ale povedzme, že chceme to mať trošku v zmysle štátnej kultúry. Musím byť opatrný s tými svorkami. Aha, to zase není vidieť. No a potom vlastne na to zasvietím a uvidím, že či sa tie baterky nabíjajú vlastne cez tento solárny panel. A ja len teraz potrebujem sa nejakým spôsobom, tak aby som to nezdeformoval. Bože, to nič nie je. Úplne som mimo kamery stále. Je to celkom zložité a nechcem si to nejakým spôsobom poškodiť, ponieważ potom nebudem nič mať, no. Ale nám to vyskakuje z toho. To bude ľahké, ťažké je ten spodný uchytiť. Takto, dobre. Ak to bude držať trošku, tak je to OK, je to super. A toto je úplne jednoduché, tento naproti tomu. Dobre, takže a ja teraz takto, ja som si mal spustiť 2,26 a vidíme, že aj klesá. Hej, takže dokonca teraz nám nejak dramaticky začalo klesať. No a teraz vlastne ja to skúsim otočiť. A stúpa. Dobre, takže tie baterky evidentne sú mäkkým zdrojom, ale mňa zaujíma, že či sú to 3,7 V články. Takže ojojoj, toto som takto nechcel. A vidíme, aha, vy nevidíte zase to. No, takže až 4, čože 8 V. Počkaj, ten prístroj je úplne zhledaný.
Ja to nemôžem. A to som kde zase dal mimo dosahu. Čiže teraz vlastne to osvietím. A je tam až 8 V, 9 V. Tak neviem, čo sú to za baterky. Mohli by byť do série, ale to by moc nevychádza. Aj tak 9 V. Môžu byť 2 tie články v jednom púzdre za púzdrede. A ostáva tam 2,6 V. Možno sú to nejaké kondenzátory iba. No neviem, ak niekto s tým má skúsenosti, lebo to reaguje, všimnime si, že ono to vlastne ide hneď na 2,1 V. A takto to má 9 V. Ale samozrejme nám to nestmieva vôbec. Tak toto má 9 V. No, asi zrejme tomu nejako neviem pomôcť. Jednoducho je to taká záhada celkom. Toto dokonca išlo na nulu, chvíľu to dokonca spadne na nulu. To ako keby to, možno tá riadiaca elektronika, keď by preskratovala a potom to dropne na 4 V, 3,7 a potom to, no skáče to veľmi divne. A to je priamo na tej baterke. Takže tá baterka je akoby paralelne napojená na ten solárny panel a ten solárny panel nám generuje cirka 10 V. Ale vždy to skočí na nejakú inú hodnotu, to je zvláštne. No uvidím. Toto je vlastne koniec meraní, lebo nič iné, už to nič iné nevieme na tom zistiť. Skrátka je zbytočné ďalej to merať, lebo vôbec neviem, čo sú toto za elementy tu. Tu sú tranzistory. Takto ja to dám asi na makro. Tak, teraz to vidíme. Ja už len budem hýbať pod tým, ako s tým samotným plošným spojom. Máme to síce obrátené, takže ja si to dovolím obrátiť. Takže tuto vidíme P2. Možno si nejaké ukazovátko tu máme. To síce kovové nie je moc najvhodnejšie, čiže tuto je pravdepodobne nejaký fotoelement. A BT je ako batérie, čiže to by mala byť naozaj nejaká baterka. BT2. Tu je nejaký delay, to je nejaký opozďovač, ale je to niečo hrozného, táto tavenina. No a máme tu vlastne HCP 4052. Takže to sa HCP, je to HCP tuším. A toto je L8A0 D610, no nič mi nehovoria tieto obvody. A toto je označené všetko ako diódy, ale A7V, neviem prečo to má 3 nožičky, lebo ich skôr povedal, že sú to tranzistory. No a potom tu máme 0912, no je tu strašne veľa švábov. Grinding, welding. Aha, to je len názov. Vlastne, že na čo je tá plošná, tá doska určená.
No a toto asi ani moc nevieme rozluštiť. Tento štvoršvabový GM8. Podobné štvorpinové sú flash pamäte, ale toto flash pamäť by tu nemala žiadny význam. A potom tieto diódy, kondenzátory, to je mi tiež zaujímavé, že sú označené ako diódy, ale sú to vlastne, vyzerá to jak tranzistory. A tie kapacitory to tiež neviem. Mohli by to byť nejaké, že Zenerové diódy? A že by vlastne vytvárali tie kapacitory. Rozmýšľam, že oni by sa nabíjali, tie kapacitory by sa nabíjali, povedzme. A toto by bol akoby taký postupne stúpajúci rad Zenerových diód a že podľa toho, jaká intenzita by bola, tak rýchlo by to zatmelo. Niečo takého, taký časovač. Ale na čo by to takto robili, veď to je také nezmyselné trošku, že vlastne keď by ich viacej zareagovalo súčasne, tak by to nemá ani technické riešenie. Je to také zvláštne. Jedna, tu je batéria prvá, hej. Sensitivity, takže tu je, už viem, delay a sensitivity. To jasne, toto je univerzálna doska, lebo niektoré stmievačky majú také dva potenciometre. A tu vlastne namiesto toho potenciometra je tu len premostený odpor 5102 na citlivosť a na delay, to ani neviem, to je kapacitor, to bude nejaký kapacitor, ale či ho my vieme vyčistiť. No tak asi som ho už oškriabal aj s Pánem Bohem, som ho už oškriabal celý, no vyzerá to tak. Takže už som ho požehnal proste. Tento už nezistíme. Ale mohlo by sa to zistiť z nejakých štandardných riešení. No akože mám aj merač na kapacitor, ale to je zaujímavé, že by to bol kapacitor, no ale vyzerá to jak kapacitor. Alebo je to, čo ja viem, keby sa opačne otočil rezistor. Keď nemám stále tú odsávačku cínu, nájdu tu, takže ho nemôžem vyletovať. No, takže asi tak. Takže ja to teda zbalím, je to zaujímavé. Táto sensitivity minimálne 5102 si pôjdem pozrieť, že čo je to vlastne, dekodujem to, že aký je to rezistor a vlastne vedel by som dvoma tenkými drôtikmi to vyviesť niekde na tú prilbu, na nejaký ekvivalentný rezistor, ktorý by zhruba proste mal predradený povedzme nejaký odpor, aby to tak niekde od polovice do nejakej raz takej hodnoty išlo. Čiže ak je toto príklad poviem 10 kΩ rezistor, tak by som dal 5 kΩ do série s potenciometrom, aby som vlastne tým bežcom sa nedostal na nulovú hodnotu a ten potenciometer samotný by bol treba, ak by toto bol 10 kΩ, tak ten potenciometer by bol tiež povedzme 10 kΩ, aby to bolo od 5 do 15 kΩ, alebo aj 20 kΩ, to je jedno. Alebo 10 kΩ, lebo tá senzitivita to bolo akože celkom dobré, ale napríklad viem si možno s ňou vyriešiť to, že mi to nestmieva, teraz neviem, no. Je to zvláštne, lebo niekedy to zotmie, niekedy to nezotmie. A delay je vlastne to oneskorenie rozsvietenia. A ten delay, alebo možno aj oneskorenie akoby zhasnutia tej príľby.
Aha, a to tiež môže byť chybou. No neviem, ťažko povedať. Je to veľmi ťažké, keď sú tam baterky, o ktorých zcela nič neviem. Takže rozhodne ešte ďalšia vec je, že toto sa určite bude tam na AliExpresse objednať. Takže ja si v tejto veľkosti objednám a plus, to je teda to najmenšie. A plus si ešte objednám pravdepodobne celú takú, že lepšiu príľbu, lebo dneska sú už tie stmievačky také more fashionable, by som povedal, a určite si aj takú objednám, lebo už to nie je také drahé, jak voľakedy. Táto, čo som kúpil, tak stála bola najlacnejšia, stála 27 €, čož teda voľakedy, keď sa zarábalo 350 € na výplatu, tak to bolo celkom dobrý peniaz, že áno. 26 € vyhodiť len za stmievačku, ale zase nikto stmievačku nemal, ani profesionálni zvárači ešte nemali, mnohí. Jednoducho mali klasické sklička, kukli, Googles alebo podobné veci, takže bolo to čosi. Dobre, takže ďakujem za pozornosť. Ak niekto má nejaké podobné informácie, lebo pre mňa je toto dosť španielská dedina, vlastne ak to pracuje, keby som mal more času, tak si zistím, ale viac menej mám tu rozrobených kopec vecí elektroniky a ešte aj dušu na bicykli mám meniť, takže teda opraviť, no nemeniť, však meniť ju netreba, iba mi fučí čistá, ale sa mi to nechce dofúkovať, takže asi tak. Ale toto je zaujímavé, že prečo je tu taká kaskáda niečoho. A vidíme tu kapacitor, každá má akoby dve kapacitancie a je to akoby dioda. Ale to si tiež zistíme, a oni sú rovnaké vlastne, A7 dvojité V92, A7 dvojité V92, vlastne všetky tie diódy, to je nejako zahlúždená, všetky tie diódy sú absolútne rovnaké. Delay, R7 delay. Keby sme vedeli, aká tá súčiastka je sensitivity, V3. Ešte otázka, či to vôbec ešte pôjde, ak je to nejaké senzitívne. Ja som to trošku ako pokuchal, tak... Ináč tuto sú vlastne, tuto je akoby, povedzme, jedno je k rezistoru, jedno ide na bežec, takže toto povedzme ide na bežec, alebo toto možno ide na bežec a toto ide jedna a druhá strana. Ťažko povedať, lebo toto niekde ide na R14. Keď sa predradí odpor, lebo to je vlastne ako delič. A toto vyzerá rovnako, lebo ja pochybujem, že je tam nejaká laditeľná kapacitancia. Ono by to, podľa mňa, no neviem, tá laditeľná kapacitancia, keď sa využívala, tak to boli rádovo pikofarady, najviac nanofarady, bolo to dosť nepresné, dosť náchylné na prach a dosť veľké a dosť zložité ako súčiastka, takže toto mi prípadne, že toto by mohol byť aj opačne otočený rezistor, ale to by som musel vyletovať, lebo keďže je to v obvode, tak ja neviem tú súčiastku nejako zmerať. Tuto to ide na ďalší rezistor, hej, 474. A tu je tiež 474, ale z tejto strany. No, dobre by to bolo, keby niekto k tomu urobil nejaké video, ten, ktorý tomu rozumie, že vlastne ak si tieto veci vylepšiť, lebo ja teda rád vylepšujem, ale toto je dosť zložité na pochopenie celého systému a vrajím, tá cena možno bude nejakých 2-3 € za takýto náhradný modul a už len kvôli tým baterkám sa mi to oplatí
kúpiť. Dúfam, že to niekde zohnám za 2-3 eurá. No a idem na to, idem vlastne zháňať, lebo vidím teda problém, aký tu je a idem na to. Takže čus zatiaľ.